Zákusok s úsmevným názvom Opitý Izidor možno poznáte. Je to voňavá kombinácia rumu, orechov, čokolády, ktorá poteší každého milovníka tak trochu veselších dezertov. Ak medzi nich patríte aj vy, pečte spolu so mnou. Vitajte, priatelia! Začneme prípravou korpusu. Budeme potrebovať 5 vajíčok. Tie sa šľahajú oveľa ľahšie, keď ich asi 30 minút pred použitím vytiahneme z chladničky a necháme zohriať na izbovú teplotu. V tomto recepte nemusíme oddeľovať žltky od bielkov. Do vajíčok pridáme štvrť lyžičky soli a začneme ich šľahať na stredných otáčkach mixéra. Počas šľahania postupne na 3-krát prisypeme 200 g jemného kryštálového cukru. Keď už máme všetok cukor zapracovaný, otáčky mixéra zvýšime a pokračujeme v šľahaní, kým nevznikne hustá, nadýchaná pena. Do takto vyšľahaných vajíčok postupne prilejeme 30 ml teplej vody a ešte približne 3 minúty šľaháme. Potom otáčky mixéra znížime na minimum a do peny veľmi pomaly, slabým prúdom prilejeme 60 ml slnečnicového oleja. Už len krátko premiešame, aby sa suroviny spojili. V ďalšom kroku si pripravíme sypké suroviny. Do 220 g polohrubej múky pridáme 30 g kvalitného kakaového prášku s minimálnym podielom kakaového masla 20 %. Tento údaj býva uvedený na obale a určite sa oplatí si ho prečítať. Samotný názov, napríklad holandské kakao, nám jeho dobrú kvalitu nezaručí. Múku s kakaom metličkou spolu premiešame a túto sypkú zmes cez sitko po častiach prisypeme do vyšľahaných vajíčok. Miešame pomaly a opatrne. Aby korpus dokázal uniesť ťarchu orechovej a maslovej plnky, tak toto cesto je o niečo hustejšie, než aké zvyknem robiť na torty alebo iné jemnejšie zákusky. Pripravíme si plech s rozmermi 38 x 25 cm. Potrieme ho olejom a vystielieme papierom na pečenie. Papier lepíme preto, aby sa počas pečenia nezdvihol a korpus nepraskol. Samotná voda na prilepenie nestačí, pretože sa v horúcej rúre rýchlo odparí a svoj účel nesplní. Cesto vylejeme na plech a rovnomerne rozotrieme. Pečieme v rúre vyhriatej na 180 stupňov Celzia približne 25 až 30 minút. Prípadne podľa vlastných skúseností. Po upečení necháme korpus úplne vychladnúť. Medzi tým si pripravíme plnku. Do hlbšej sklenej misky rozbijeme 5 stredne veľkých vajíčok. Pre bezpečnú konzumáciu ich treba pasterizovať. Bežne sa to robí počas šľahania nad parou, čo je však pomerne náročné. Pohodlnejší spôsob je vajíčka s cukrom najprv zohriať vo vodnom kúpeli na požadovanú teplotu a až potom ich šľahať mimo pary. K vajíčkam pridáme 250 g jemného kryštálového cukru a misku vložíme do vodného kúpeľa. V rajničke by malo byť toľko vody, aby bola miska približne z 1/3 ponorená. Spočiatku vajíčka s cukrom miešame, kým sa cukor čiastočne neroztopí. Neskôr už miešame len občas a sledujeme teplotu. Približne za 10 až 15 minút by mala dosiahnuť 75 až 78 stupňov Celzia, čo je postačujúce. Pri vyššej teplote sa vajíčka začínajú zrážať.
Horúcu vajíčkovú zmes precedíme a začneme ju šľahať na najvyšších otáčkach mixéra. Šľaháme približne 15 minút, kým nevznikne hustá pena. Počas šľahania zmes zároveň vychladne na izbovú teplotu. Do takejto peny môžeme postupne zašľahať 300 g 82% živočíšneho masla. Je veľmi dôležité, aby maslo malo rovnakú teplotu ako vajíčková zmes, inak by sa plnka mohla zraziť. Ak by sa plnka predsa len zrazila, dá sa zachrániť. Stačí ju na pár sekúnd vložiť do drezu s horúcou vodou, premiešať a po nadobudnutí tekutej konzistencie ju ďalej šľahať približne 20 minút. Plnka opäť vychladne, zhustne a bude mať peknú, hladkú konzistenciu. Druhá možnosť je vyšľahať si zvlášť kúsok masla naviac do bledej peny a postupne do nej zašľahať zrazenú plnku. Do hotovej plnky cez sítko pridáme 30 g kvalitného kakaa a vyšľaháme na hladký krém. Kakao môžeme nahradiť aj rozpustenou horkou čokoládou, ktorá však musí mať rovnako ako maslo izbovú teplotu. Táto vajíčkovo-maslová plnka je jemnejšia ako pudingová a úplne tuhú konzistenciu nadobudne až po vychladnutí. Hotovú plnku odložíme na chladné miesto a pustíme sa do orechovej vrstvy. Do 300 g zomletých vlašských orechov pridáme 80 g preosiatého práškového cukru a premiešame. Prilejeme 125 ml rumu alebo iného alkoholu s rumovou príchuťou a vymiešame hustejšiu plnku. Dočítala som sa, že alkohol sa dá nahradiť rovnakým množstvom teplého mlieka, no túto verziu som zatiaľ neskúšala. Ak máte s touto náhradou skúsenosti, budem rada, keď sa o ne s nami podelíte v komentároch. Vychladnutému korpusu skrojíme vrchnú časť, aby bol pekne rovný a džem do neho lepšie vsiakol. Približne 200 g príbezlového džemu v rajničke zohrejeme, korpus ním natrieme a necháme vychladnúť. Na džem navrstvíme orechovú plnku a rovnomerne ju rozotrieme po celej ploche. Plnka je pomerne hustá a taká má byť. Ak by bola rečia, pri krájaní by sa roztekala. Preto do nej už nič neprilievame. Vajíčková plnka nám medzi tým začína tuhnúť, takže ju môžeme naniesť na orechovú vrstvu. Dbáme na to, aby bola vrstva rovnomerne vysoká. Takto pripravený koláč vložíme na 2 hodiny do chladničky stuhnúť. Na záver si pripravíme čokoládovú polevu. Vo vodnom kúpeli roztopíme 150 g horkej čokolády s približne 52% podielom kakaového masla a pridáme 50 g čírého rastlinného tuku. Polevu necháme vychladnúť na 30 až 32 stupňov Celzia, aby sa dobre rozotierala a zároveň neroztopila plnku. Na studenom koláči poleva tuhne veľmi rýchlo a niekedy sa môže stať, že výsledok nie je úplne dokonalý. V takom prípade zvyknem vrch pofrkať zvyškom čokolády, ktorá drobné nedostatky prekryje. Hotový koláč ešte vložíme do chladničky, nech poleva stuhne a potom ho nakrájame na menšie kúsky. Zvyknem krájať nožom zohriatým v teplej vode. Rezy môžeme ešte dozdobiť. Opitý Izidor je sladký, voňavý a naozaj poriadne veselý dezert. Poteším sa, keď mi do komentárov napíšete, či ho robievate aj vy. A ak nie, verím, že vás tento recept inšpiroval a prinesie kúsok sladkého potešenia aj do vašej kuchyne. Ďakujem za sledovanie a teším sa na vás pri ďalšom videu.